Každý, kto prechádza Levočou, pozná komplikovanú križovatku pri vstupe do centra mesta. Uľahčiť život motoristom sa podujal Prešovský samosprávny kraj, a to aj napriek tomu, že ide o štátnu cestu, ktorá mu nepatrí. Pripája sa však na cesty 3. triedy smerom na Závadu a Levočskú dolinu a tie spravuje Župa. Bolo obrovské množstvo sťažností a dopytov, kedy sa bude realizovať táto výstavba. Práve preto sme našli finančné prostriedky a konečne sme začali realizovať túto stavbu. Táto požiadavka na prestavbu tejto križovatky bola dlhoročná. Prešovský samosprávny kraj si to zobral za svoje a začal riešiť túto situáciu aj so Slovenskou správou ciest. Zámer prebudovať križovatku bol reálny aj pred 13 rokmi. Došlo však k pádu vlády a celý proces ostal nedotiahnutý. Teraz krajská samospráva reálne spustila výstavbu a financie v objeme 234 000 eur vyčlenila z vlastného rozpočtu. Bude mať priemer 32 metrov, bude v podstate jednoradový, s priebežným pruhom na ceste prvej triedy 1/18 v smere Poprad Prešov. Táto kurová križovatka nebude štandardná, ktorá bude mať nejaké vyvýšené časti, ale bude vlastne vodorovným dopravným značením nastriekaná na nový obrusný povrch. V rámci rekonštrukcie príde k rozšíreniu časti cesty a dostavbe chodníka pre peších. Vymení sa obrusná vrstva vozovky, osadené bude trvalé dopravné značenie. 4 cestné ramená budú upravené deliacimi ochrannými ostrovčekmi. Je tu vstup do mesta, je tu parkovisko, je to cesta prvej triedy, takže z hľadiska bezpečnosti myslím, že je to veľký prínos. Keď sa človek tak zapozerá na tú križovatku, tak tí ľudia, ktorí cestujú za pamiatkami a prídu do Levoče, putníci alebo turisti, majú naozaj na tejto križovatke veľký problém. Konečne sa uľahčí aj mesto Levoča, ale hlavne návštevníkom, ktorí naozaj sú častokrát zmetení v tomto mieste. Počas realizácie stavby bude doprava riadená dočasným dopravným značením. Prísľub zhotoviteľa je odovzdať dielo do užívania skôr, ako je zmluvne dohodnuté, a to do času konania púte na Mariánsku horu v Levoči. PSK vstupuje v rámci iniciatívy Catching a Bridges do ďalšej fázy národného projektu, ktorá má rozpočet vyše 6,5 milióna eur. Tak ako v prvej fáze, aj teraz je projekt zameraný na segment stredného školstva. Predpokladám, že ministerstvo pre investície a rozvoj teda vypíše v najbližšom období výzvu a my môžeme ísť vlastne do týchto projektov, pretože každý z nich vlastne už spracovaný tak, že môžeme hneď vyhlásiť verejné obstarávanie. Realizovať sa bude v 10 župných stredných školách a zacieli na ich manažment, obsahy vzdelávania a marketing. V priebehu implementácie postupne prinesie vznik inovačných klastrov, rozvoj odborných zručností pedagógov, ale aj program mentoringu. Budeme sa venovať skôr materiálnom technickému zabezpečeniu a to aj najnovšej technológii, ktorú chceme do týchto škôl dostať, aby vlastne komparovala s tým, čo dnes momentálne vlastne firmy a zamestnávatelia potrebujú. Jeho cieľom je motivovať k zmene tých nosných oblastiach, ktoré robia naše školy dobrými školami, a to je robiť kvalitný marketing, kvalitne šité na mieru vzdelávania pre učiteľov a robiť obsahy vzdelávania úzko zo spolupráce so zamestnávateľmi. Posunúť túto spoluprácu aj do vyššej úrovne, ako je len bežnou praxou posielanie žiakov na pracovisko zamestnávateľa na výkon praktického vyučovania. Máme teraz v rámci projektu možnosť zapojiť zamestnávateľov priamo do vyučovania, či už na teoretické vyučovanie, praktické vyučovanie priamo do priestorov školy. Vznikom tzv. Klastrov budú zapojené firmy a školy spolupracovať na príprave a tvorbe inovačných výstupov, ako sú učebné materiály, texty, prezentácie, učebné pomôcky a podobne. Ak budeme so zamestnávateľmi tvoriť obsah a zavoláme si zamestnávateľov, aby možno boli aj na tých vyučovacích hodinách, tak tu už sa automaticky očakáva, že sa približujeme k tomu trhu práce. Zároveň chceme pripraviť nové predmety pre žiakov na týchto školách, ako sú predmety zamerané na rozvoj mäkkých zručností či príprava na trh práce. To sú predmety, ktoré pomôžu získať žiakom ďalšie skúsenosti, ďalšie zručnosti. Krajská samospráva zároveň plánuje spustiť talent centrum, ktorého rozpočet je 1 milión eur. Má to pomôcť žiakom posledných ročníkov základných škôl nasmerovať ich na budúce profesné pôsobenie. Žiak dostane po absolvovaní toho jedného dňa v talent centre odporúčanie, na aké povolanie sa hodí, teda a akú školu si môže v rámci toho povolania vybrať.
PSK realizuje komplexnú rekonštrukciu cestnej komunikácie v okrese Bardejov, a to v úseku Kľušovská zábava, Šiba a Hrtník. Zmodernizovaných bude viac ako 5 kilometrov cesty, na ktorej sa posledná obnova uskutočnila pred 25 rokmi. Zároveň príde k rozšíreniu vozovky a zmodernizujú sa tu aj 3 mosty. Investičný náklad predstavuje celkovo 3,8 miliónov eur. Termín odovzdania celého diela je jeseň 2025, ale významná časť bude ukončená už v tomto roku. S prácami súvisia výrazné obmedzenia a doprava vedie cez obchádzkové trasy. V priestoroch strednej odbornej školy technickej v Prešove sa stretla vyše stovka žiakov stredných škôl z celého prešovského kraja. Prezentovali práce, ktoré zo školských kôl postúpili na krajské kolo stredoškolskej odbornej činnosti. Bola to prehliadka tvorivého myslenia, odborných vedomostí a talentu. To všetko zúročili a predviedli budúci odborníci z rôznych sfér, od strojárenstva, elektrotechniky, staviteľstva, cez umenie, pedagogiku, odevnú tvorbu až po služby. Tých najlepších čaká ďalšia obhajoba na celoštátnej prehliadke stredoškolskej odbornej činnosti v Nitre.